Evet. Pus more, tak les. Taký je mám nový. Pecka. Same bažiny, rečiska, samé pixľoviny. My tu vodu neprejdeme. Čo? Tu vodu neprejdeme. To už musím ušiť. Už je tu 7 hodinu, tak už za to musím poriešiť. Vám to, pánku, vám toto za 3 zganu. A však rovno tam chcem ísť, a tam je toto. Tá buda tam bola. Neviem, či bolo vidno na kamere. Samé očiare, či čo to tu je. Prepad líny. Show. Dve ako tej tabuli, co bolo vidno z ďalky. Lopuchy. Čo to? Vlata. Aha. Ale tu to... Tak to je. To by to.